V tejto relácii som videl párkrát, že sa tu dávali nejaké darčeky, ja sa ospravedlňujem, žiadny som nepriniesol. Na budúci, keď pôjdeme do relácie, prinesiem vám kalkulačku. To by sa vám asi hodila. Viete. Tak 13. dôchodok je prenot 13., lebo boli na to peniaze. Keď na to budú, verte mi, že dáme. A keď na to nebudú, tak máme sa teda zadlžovať? Veľmi sa divím tomu, čo hovoríte, pretože ja vás mám zaradeného hlavne ako podnikateľa a politika súčasne. Ja sa pozerám na Slovensku ako na firmu, ktorú vlastní 5,4 milióna občanov a má veľmi zlý manažment. A už som povedal tú vetu. My, keď chceme udržať sociálny štandard, a my si myslíme, že by sme ho vedeli udržať, najprv musíme začať šetriť na štáte. A súhlasím s vami, že máme rovnaký cieľ a musíme sa dostať najprv do parlamentu, aby sme vedeli o nejakých veciach rozhodovať. Ale šťastie praje pripraveným a my sme pripravení. My máme pripravený plán, že to bude vyzerať takto. Vidíte už vizuálne, aké to zúženie. Čo to bude znamenať? V druhom roku, keď sa zavedú tie opatrenia, ktoré máme pripravené, tak budeme ušetriť 3,6 miliardy. To, že teraz zosekáme, pôjdu na podporu, alebo pôjdu do zahraničia, nebudú platiť tu dane a to môžete rovno odpočítať od tých miliárd a nakoniec zistíte, že dostanete sa na totálnu grécku cestu. Na budúci, keď pôjdeme do relácie, prinesiem vám kalkulačku. Tá by sa vám asi hodila. Pri všetkej úcte, štruktúra tých výdavkov, máme na ďalšom slajde, môžeme to ukázať. To je proces, ktorý by trval 2 roky, v druhom roku by sa dosiahla táto úspora. Keď chcete zabezpečiť sociálny štandard a ešte aj urobiť podmienky lepšie pre podnikateľov, pretože štát nemá žiadne iné príjmy od podnikateľov a občanov, to znamená, že tieto peniaze môžeme použiť spôsobom, akým považujeme za vhodné. Z 3,6 miliardy máte zhruba miliardu 13. dôchodok, nemusíte ho zrušiť. Transakčnú daň môžete zrušiť, to je 500 miliónov eur ročne a môžeme si povedať, na aké účely to použijeme, ale podstatná vec je, aby sme naštartovali súčasne z tých úspor ekonomiku, my sme už deklarovali to, že máme záujem znížiť daň z príjmu právnických osôb na 16%, to je výpadok na príjmovej časti štátneho rozpočtu na ročnej báze 1,2 miliardy. Ešte stále nám to vychádza.